Je 9. december 2080. Sledujete správy televízie SDM s moderátormi Augustínom Jukom a Teotínom Hornáčkom. Dobrý večer. SDM Domino počas svojej existencie vychovalo mnoho špičkových hráčov. Mnohí už nie sú medzi nami, ale pamiatka je stále živá. Dnes popoludní sa pred historickou budovou SDM Domino zišli pamätníci a dlhoroční fanúšikovia nášho klubu, aby zväčšili pamiatku jedného z dávnych hráčov odhalením jeho busty. Dnes o 12. hodine pri historickej budove SDM Domino sa zišli pamätníci a obdivovatelia slavného futbalistu, stopera a príležitostného kapitána Ondreja Bobovnického. V ročných snahách sa podarilo zväčšniť jeho pamiatku inštalovaním jeho busty. Slavnosti odhalil terajší prezident SDM Domino Jakub Mesaroš najmladší. Podujatia sa zúčastnil aj jeden z dvoch žijúcich spoluhráčov Ondreja Bobovnického, Jakub Gigler, ktorý sa pri tejto príležitosti venoval sieni slávy Ondrejove kopačky, ktoré si raz zabudol u neho po tréningu. Pre televíziu SDM Lukáš Cesnak. V ďalšom vstupe sa vrátime k jedinečnému vrcholu minulé sezóny 2079 až 2080. 20. mája minulého roku naši futbalisti prvýkrát siahli na trofej pre víťaza Ligy majstrov. Dobrý deň, nachádzam sa pred štadiónom SDM Domina, kde sa o malú chvíľu začne finále Ligy majstrov medzi SDM Dominom a FC Nám sa nechce. Teraz sa ideme pozrieť, aká je nálada v šatni pred zápasom. Aký odrvelé obrane, dávajte si bacha, chalani útočníci, tam môžu mať silných obrancov. Lukáš Varko, tam chalani bacha na tieto veci. Takže, chalani, vyhráme to! Áno! Zvedáci! Áno! Sme svetová krina! Áno! Takže, to bude! Spätne, chalani, spätne! Áno! Dávajte si obrane! Áno! Si bráte, čítaj! To víťazstva Ligy majstrov! Si zavolali strelca dvoch gólov Jakuba Mesaroša. Dobrý deň, dobrý deň. Ako sa cítite po tých dvoch gólov? Je to veľmi pekné, bez mojich spoluhráčov by som bol úplne bezmocný, oni mi nahrali do šance, ja som to využil a je to krásne dať 2 góly vo finále Ligy majstrov, je to niečo neopísateľné. A koľkátýkrát ste vyhrali Ligu majstrov? Už druhýkrát, minulý rok som vyhral s Inter Milanom, tam som mal tiež jeden gól, ale ten bol z penalty, takže to sa ani nepočíta. A ktoré finále sa vám páčilo viacej? No toto, lebo Domino je perfektný klub, cítim sa tu veľmi dobre, sú tu dobrí chalani, tréner, celé vedenie tohto klubu je úžasné. Nedá sa to opísať, aké je to v pohode. Dobrý deň, môžem sa urobiť rozhovor? Áno, môžete! No, ako sa cítite po tomto víťazstve? Výborne, skvelé, oni sú úplne perfektná parta, oni skvelí, aj milujem. Čo sa deje? No, čo? No a ako hrali hráči podľa vás? Výborne, skvelá v obrane, zabezpečená obrana, výborný útok, breaky, všetko možné, čo sa dalo. Ja to nedokážem teraz rýchlosti opísať. A čo chcete povedať ohľadom Jakuba Mesaroša, ktorý dal 2 góly? No, on hrá najlepšie zo všetkých hráčov. Sice aj v obrane hrali výborne chlapci Tomáš, Miško, tam výborne hrali, ale pritom ja som šťastný pre celé mužstvo a celý realizačný tým všetkých. Ja pozviem túto Liga majstrov, to je to najlepšie, čo môže klub vyhrať, to je to najlepšie, viete to? Áno, dobre, ďakujem za rozhovor. Štadiónu SDM Domina pre televíziu SDM Timotej Hornáček. Prepáčte za zníženú kvalitu zvuku, ale hráči, tréner a zjavne aj samotný reportér boli poznačení eufóriou. Ale ideme ďalej, náš klub sa pomaly, ale isto dostáva do povedomia celosvetovej verejnosti. Naši reportéri oslovujú známe osobnosti verejného života, aby sa s nimi porozprávali o ich vzťahu k futbalovému klubu SDM Domino. Pýtali sme sa známych osobností, aký je ich vzťah k futbalovému klubu SDM Domino.
Ako prvého sme oslovili prezidenta Slovenskej republiky pána Alexandra Šveca, o ktorom je známe, že jeho starý otec bol jedným z hráčov Domina na začiatku tohoto tisícročia. Pán prezident, aký je váš vzťah k futbalovému klubu SDM Domino? Veľmi pozitívny. Už ako malého chlapca ma detko vodieval na štadión SDM, kde ma občas trafila zatúlaná lopta. Talent som po detkovi síce nezdedil, ale stále som verným fanúšikom SDM. Čo by ste popriali nášmu futbalovému klubu? Samozrejme veľa úspechov. V Slovenskej lige už ani nie, veď za posledných 20 rokov nenašiel premožiteľa. Ale Dominu by som zaželal, aby dokázalo obhájiť titul v Lige majstrov. Ďakujem za rozhovor. Po jednom zo zápasov anglických Premier Ligy sme s našou otázkou oslovili manažéra Manchester United Johna Fergusona. What do you think about SDM Domino? SDM Domino is super club, good football. Pán Ferguson sa vyjadril, že zápasy SDM Domino a Manchester United majú vždy osobný náboj, obrovský divácky záujem a je medzi nimi obrovská rivalita, ktorá je vždy zárukou napínavého súboja. Zdôraznil, že pár hráčov Domina by rád videl vo svojom kádri. Spýtame sa pána Fergusona, ako by reagoval na ponuku trénovať A tým Domina. John Ferguson, coach of Domino. It is very interesting. I bought the hell with contracts Manchester. Pán Ferguson vyjadril veľkú túžbu trénovať Domino, ale je si vedomý, že na tom mieste kandiduje minimálne 10 rovnako dobrých, ak nie lepších trénerov. Ďakujeme za rozhovor. Ako ďalšiu známu osobnosť sme oslovili 70. slovenskú superstar repera 60 Centa. 60 Cent, aký je tvoj vzťah k Dominu? Keďže už od malička bývam v blízkosti ich štadiónu, poznám skoro každého hráča a niekedy ma aj pozval, aby som cez prestávku povedal divákov. A práve minulé na rokovaní ma prezident klubu poprosil, aby som naspieval novú hymnu pre Domino. Mohol by si nám aspoň na úvod zarepovať? No, trochu. Yeah. I'm trying to get... Yeah, to je všetko. Ďakujeme za rozhovor. Yeah. To bolo na dnes všetko. Zajtra si na našej televízii môžete pozrieť prvú časť seriálu o známych osobnostiach Domina. Predstavíme vám život a dielo prezidenta klubu zo začiatku storočia Jozefa Kabinu. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia. Dovidenia